Pán prezident Zelenský rozprával tu veľmi dojímavo, ale treba povedať aj to, že sa správa v poslednom čase veľmi nevďačne a ani on nemá problém ubližovať krajinám, ktoré Ukrajincov pomáhali zachraňovať pred vojnou. Nemcom zničili plynovod Nord Stream. Slovákom a Maďarom minulý rok zastavili dodávky plynu a tento rok nám zastavili aj dodávky ropy. A tu buďme, prosím vás, objektívni. To nie Rusi vypli tieto dodávky, ale Ukrajinci. A nikto z Bruselu sa nás nezastal. Všetci sa vykašľali na našich podnikateľov, všetci sa vykašľali na našich obyvateľov. Namiesto toho pokračujete v nalievaní ďalších desiatok miliárd eur do jedného z najskorumpovanejších režimov. A to vám nevadí. Hovoríme úplne jasne, my sme proti pokračovaniu podpory Ukrajiny. Nechceme tam posielať žiadne ďalšie peniaze, žiadne ďalšie zbrane a počúvať žiadnu ďalšiu propagandu. Už naozaj.